Tak spokojní sme samozrejme s 3 bodmi, ale myslím si, že to je tak asi všetko, nakoľko ten herný prejav vôbec absolútne nebol na takej úrovni, ako si predstavujeme, hlavne, a to je vlastne či domácich zápasoch, alebo na toto vonku. Ale jednoducho s tým herným prejavom sme sa snažili niečo aj urobiť cez týždeň. Zmenili sme trošku aj systém a išli sme trošku ofenzívnejšie než obvykle na Puchov, no ešte akurát, ako hovorím, ten herný prejav nebol taký, ako sme si to predstavovali. Keby som to mal rozmeniť na drobné, tak určite, čo sa týka princípov hry do ofenzívy alebo defenzívy, tak to sme mali jasne stanovené. Len chýbala tá herné také sebavedomie, taká väčšia odvaha hrať smerom dopredu. A nechápali sme, že aj v niektorých tých situáciách sme sa dostali do tých priestorov, kde sme chceli byť, ale potom zrazu to bolo jasne vidno, že tá odvaha tam chýbala a nerobili sme potom následne to, čo sme chceli robiť v tej finálnej fáze. Tak pri hodnotení predchádzajúcich zápasov, tak dovolím si tvrdiť, že my už ako realizačný tím, a verím tomu, že aj chalani, že už nikto neočakáva ľahký zápas v tejto lige. Toto je zápas, je proste ťažká situácia a jednoducho, ale my ako keď pomýšľame na postup, my toto musíme zvládať a musíme sa k tomu postaviť úplne inak.